pochváliť teraz pri videu, čo sa na slúbil, nebolo tam 5 lajkov a 0 dislajkov, ale stačí mi 1 like. A tým pádom dnes vám za ten 1 like ukazujem pekné fotky. Takže dúfam, že pod týmto videom bude 5 lajkov a 0 dislajkov, aby som už tú knihu konečne mohol začať čítať a spraviť z toho dlhodobú sériu. Takže toto je hneď prvá fotka, keď to natočíte na svetlo sa lesknú písmena a táto tvárička. Tak, tuto máme, už to koľko hovorilo do svojom videu, že takto si zapínate knihu. Tak, tu podpis od Koka je originálny, nie je prefocovaný. Tak, a tu je napísané, komu knihu venuje, to vám nebudem hovoriť. To sa dozviete, až keď budem čítať. Že toto je prvá taká ilustrácia. Tu je ďalšia. Tu máme takúto peknú ilustráciu. Tu máme takúto. Napríklad tu takúto. A ešte som vám zabudol povedať, tak to si tu na tu nájdem, hneď to bude. Tak, napríklad, proste máte tu videjko s QR kódom. Tuto, keď si ten QR kód natočíte na kameru, ono by vám ho malo oskenovať a hneď ukázať. To je jeho videjko. A ešte k tomu bola takáto zaužka, číta ako ujobuchník. A potom ešte k tomu bolo pero. Tak, tuto je Google. A ja sa teším, kedy vám už budem môcť konečne čítať tú knihu. Nezabudnite 5 lajkov, 0 dislajkov, kniha bude čitateľná. A ešte zozadu niečo prečítam. Takže výborná kniha, len toho Koka nemuseli toľko spomínať. Denník SME. Konečne máme čím podložiť grafikový stôl, časopis -9 nocí. Na to, že má poruchu, to chalan dosiahol ďaleko. Určite knihu odporúčame, plátok minulý čas. Krásny cover, elegantný fond, intimná grafika, no slabý obsah. Blok ferš hereš. Málo bicyklov a namiesto oranžovej by som dal zelenú. Športovec Peter Sagan. Zozadu sa to takisto leskne, môžete to vidieť. Tak. A to je z dnešného videa všetko. Lúči sa s vami Jamáčko.